Ahojte! V dnešnom videu sme si pre vás prichystali 10 náhodných faktov, čo ľudia neznášajú, čiže tada! A ináč, prečo si točíme v parku? Pretože je tu krásna príroda. Jaj! Ja. Neboj, to prejde. Ahoj, mám pre teba veľkú novinu. Čo hovor? Ja som to zabudla. Keď niekto ničí stromy. Ahoj, no kde si? No, hej, už vyrážam. Za 5 minút som tam. A few hours later. Ja tu seriem. Môžem si prisadnúť? Haha, môžeš. No. A počúvaj, vieš, mám úplne senzačný vtip. Vieš, prečo kura prešlo cez cestu? Pretože palica! To je úžasné, ja som proste super. Chceš? Niekde. Anatolka, mohli by sme ísť s kavou? No, ja počúvam, mňa napadlo niečo. Ale... Úplne. Vieš, ja som myslela, že... Ale počkaj. Ale nie, počkaj, ja som ja mám nevedela. lepší nápad. Ale to není pravda, ja som ale vedela, že ja mám nápad taký úplne, že som Ale vedela. ja mám lepší nápad. Ale držu. Čo si to povedala? Musíš vymyslieť plán na zajtra. Už to máš? Nie, počkaj. Už to máš? Hovorím, že nie, počkaj. Tak teraz máš? Zapri tú hnusnú hubu a nechaj ma premýšľať.